pozostávajúcej z príslušníkov niekoľkých rodín navzájom spútaných rodinnými, príbuzenskými a finančnými zväzkami. Jednalo sa najmä o rodiny Havlovcov, Dyšce, Pajerovcov, Šebatovcov, Nemcovcov, Palošovcov, Marvanovcov, Hromadkovcov, Rumlovcov, Šternovcov. Okamžite po dnešnej revolúcii tieto rodiny a ich priatelia zaujali pozície v najvyšších štátnych, diplomatických a hospodárskych funkciách štátu. 1989 boli všetci rozhodujúci funkcionári KSČ, armády, ľudových milícií a FMV presne informovaní o tom, že udalosti predstavujú len taktickú formu zmien inou formou v krátkom čase neuskutočniteľných. Latentná pohotovosť všetkých týchto zložiek vrátane armády bolo udržiavaná do marca 1990, kedy bola dojednaná zákonná nepostihnutelnosť zákonom číslo 15/90 23.1.1990, ktorý zaručoval KSČ verejnú právnu ochranu garantovanú novou vládu. Česká verejne nepriznal celú pravdu o dnešnej revolúcii, a 17. november 1989 sa stále oslavuje ako symbol študentskej revolúcie. Správa Komisie Federálneho zhromaždenia Československej republiky zameranej na vyšetrenie udalostí zo 17. novembra 1989 sa stala utajenou a nikdy nebola uverejnená. Jedine, že by povolané osoby tieto závery poznali. S odstupom rokov môžeme skonštatovať, že spolupráca veľmocí a ich spravodajských služieb si títo a ich veľmoci a spravodajských služieb na prevratoch v Európe v roku 1989 bola vzorová. Hádky a nedorozumenia začali medzi nimi až vtedy, keď sa korisť začala deliť odveký problém víťazov. V rámci víťazstiev sa však vždy zákonite nachádzajú aj porazení. Ostatným ostáva, kedy si títo porazení uvedomia, že boli podvedení, oklamaní a obratí nielen o majetok, ale aj o dôstojnosť. Ocitujem vám pána Jana Vericha. Mladí ľudia, viac než my starí, majú nielen právo, ale i povinnosť v meniacom sa svete orientovať sa a hľadať cestu. Nechodiť husým pochodom, skrz žiadny les nevedie len jedna pešina. Mladý nie je oportunista, človek prispôsobujúci svoje myslenie a konanie podľa očakávaných výhod. Ľahko pozná, kde je lož a kde je pravda. Kto chytráči a podvádza a kto drží slovo. Keď mladého človeka klamu a šalia, čo mu zostáva? Keď nevedí u dospelých ich vlastnú vôľu, čo mu zostáva? Keď je svedkom zakrývania neúspechu, keď počuje deň a vidí noc, čo má robiť? Odkedy majú byť mladí ľudia vzorom dospelým a starým? Preto sa domnievam, že jedine je niekde zakopaný pes, tak sme ho tam zakopali my. Rád by som vás pozval na čaj, ktorý tu pre vás máme, aby ste sa zohriali a nestali tu uzemení. Takže asi jedinú základnú vec, ktorú by sme radi požadovali, je priama demokracia. Priama demokracia ľudí, momentálne fungujeme v zastupiteľskej demokracie, máme možnosť si raz za 4 roky zvoliť nejakú bandu a potom môžeme ticho čúšať, lúskať prstami a šúchať kolenami. Takže niečo o priamej demokracii.
Je to možnosť občanov bezprostredne a bez akéhokoľvek sprostredkovateľa rozhodovať o verejných veciach. Takýto systém existoval už v starom Grécku, Aténach, kde ľudový snem mohol rozhodovať o každom vnútornom probléme. Veľkých štátov sa priama demokracia stala prakticky neuskutočniteľnou. V súčasnosti sa využíva ako doplnok nepriamej demokracie. Referendum. Prvok priamej demokracie jedna z foriem priamej demokracie. Je to inštitút referenda je zakotvený v ústave Slovenskej republiky v druhom oddiele 5. hlavy. Je nestranné, ktoré poskytuje obyvateľom rôzny uhol pohľadu na spoločenské dianie. Takže malo by ísť o kvalitné vysielanie. Skutočným zámerom tejto vlády bolo oslabiť verejnoprávnu televíziu a znižiť jej schopnosť konkurovať súkromným spoločnostiam typu Markiza a Jojka a podobným. A teda sú na to výborné spôsoby, a to napríklad voľba generálnej riaditeľky rozhlasu televízie Národnou radou. Tým si geniálne podmania rozhlas aj televíziu. Takže máme tu na ešte stále z našich poplatkov platenú verejnoprávnu televíziu, ktorá je podriadená Národnej rade a teda súčasným záujmom vládnej koalície. Vôľu, ktorú sa prejavili vo voľbách, ja sa pýtam, či je to skutočne tak. Ja sa pýtam, či sa to nezvrhlo do pozície, kedy oni rozhodujú, kedy oni hovoria, čo my musíme, a my sa len slepo podriadujeme ich vôli. Povedia zakážu pohodne mysliť a my nebudeme mysliť, pretože to prijali poslanci.